gólo uvidíme dnes v Prahe. Zápas medzi Fínskom a Dánskom sa v tomto momente začal. Ešte raz vám od mikrofónu práve príde. Prvú minútu nepredstavovali. A sú pod tlakom. Urobili pár chýb. A robia ďalšiu obrovská šanca Dánska Blapa, ktorým si ho Larmy poradil. Tak toto bol skvelý zákrok. Na hrávku zastavil rozhodca, no tak to je samozrejme trošičku smola, ale ten faul bol zbytočný. Tu je tá golovka, ktorú zmaril Emil Larmy. Storm takýmto spôsobom prenikal a skúšal to Blapákom, ale svoj druhý presný. To budajú aj fínsky priaznivci. Granlund, Mete, nevypadl od modrej čiary, teraz to tam púšťal na Soldrupa, ale Dani odpálili puk z brankoviska. Mantinelli. No ibaže teraz Dani prepadli a Poljujärvi sa rúti sám na Soldrupa. Poljujärvi ešte dorážky, ale dánsky golman to zvláda. Svojim brankárom, čo sa im v našej miere aj darilo. A bolo to aj zjavné pri tej poslednej strele, kde brankár mal úplne odkrytý výhľad. Teraz zaujímavá nastrelenie Granlunda, ešte dorážky, opäť výborný Soldrup, Pakarina. A stále Dani budú variť Fínov, ktorí sú už dosť unavení, už sú na lade. Približne minútu a pol, Prugiser. Pekná krížna prídavka, gól! Prezelka na skóre, Dani vedú 1-0. Sú s Rikovom viac menej a všimajme si tento zámer. Dlhá porada. Tak, potvrdenie. Ale to nie je. Tak tam Larmy mal proste tú lapačku. Teraz pozor už na Fínov. Jormaka, ešte Björninen. Opäť Jormaka doráža. Tak Seldrup je poriadne zamestnaný. A stále Fíni. Jormaka. Matila, nepresne pozor na ten gól. A je to gól! Björninen otvára skóre. Fíni sa dočkali. Zdvihnúť ten puk na betón a otvára skóre. Pred chvíľou bol jeden rodák z Lahti takmer prekonaný. Teraz iný rodák z tohto fínskeho centra zimných športov prekonal dánskeho golmana. Si možno na ten Michigan trúfnuť, ako Mišo bude štúdio spomínal pred 13 rokmi na našich majstrovstvách sveta. Ale vybral si prihrávku, avšak bolo to nepresné a zblokované. Stále Fíni, Rissanen, gól, 2-0! Drtivý tlak Fínov a nepúšťať do tých streleckých príležitostí, tak tu sme videli, že sa im to rozpadlo, ale 90% toho hrala určite unava na strane Dánov, pretože tam už vidíme hlavy dole, zadýchaný, zavarený a ešte myslím, že niekto slonil brankárovi. Presne tak. 21. Áno, Pujstola odviedol dobrú prácu. Rissanen to trafil milimetrovo presne. A zatiaľ odvádza veľmi dobrý, hra veľmi dobrý zápas. Lauricen, druhý ser. Ostrala prasná, by sa teraz išla. Opäť druhý ser. Dobrá prihrávka Rasela. Dávi to pritlačili z ničoho na 1-2. Šlo to v korčule, z môjho pohľadu. Možno sa mýlim. Uvidíme. Ale samozrejme, môže využiť Coaches Challenge. A bola okejka asi. Rovod sa hneď ukázal do boxu časom hráčov zvihnutý palec. Bola to asi na to korčula, bolo to asi trošku výzlo aj okejku druhá. Prechádzajúci gól. Nogor, to je ostrela! Uf, tak teraz malý Fíni šťastie, Manelana nevyhodil. Stále Dáni majú šancu. Posledná minúta, to je ale chyba, Jormaka môže rozhodnúť. A je to tam, Fíni dávajú tretí gól. Škoda, pohľadu Dánov samozrejme. Na to, ako sa dostali dobre do zápasu Dáni, tak absolútne zbytočná chyba. A škoda, tieto zadovky. Pohľadu Dánov, naozaj toto sú presne tie príjmy. Ale 3-1 je asi zaslúžený výsledok. Asi áno, tu môžeme iba súhlasiť. Tak je tu koniec tohto stretnutia. Fíni